V tomto videu sa zameriame na software Active Inspire, ktorý sa dodáva k interaktívnej tabuli Promethean Active Board. Po kliknutí na ikonku na pracovnej ploche sa nám Active Inspire otvorí a privíta nás nejakým úvodným oknom, kde si môžeme vybrať z nasledovných možností. V ľavej časti je nejaká hlavná kategória, v pravej sú nejaké konkrétne ponuky. My túto možnosť, toto okno budeme ignorovať, pretože nový predvádzací zošit máme vytvorený už priamo za oknom, takže jednoducho krížikom zavrieme a so zošitom môžeme priamo pracovať. V pravej časti sa nachádza panel s nástrojmi. Ak viete pracovať s programom Skicar, je to dosť obdobná situácia, ponúka obdobné možnosti. No a v ľavej časti nájdeme prehliadač stránok, ktorý vychádza z koncepcie Microsoft PowerPoint. Napravo môžeme vybrať akýkoľvek nástroj. Myškou, keď počkáme na chvíľku, tak sa zobrazí bublina, to ukážem aj neskôr. Takže začneme prvým nástrojom, možno takým najpoužívanejším, a to perom. Kliknutím na pero, držaním ľavého tlačidla priamo do zošita kreslíme, takže môžeme čokoľvek nakresliť. No a keď chceme mazať, tak jednoducho použijeme ikonku gumy, ktorá sa nachádza priamo pod perom, takže kliknem na guma a vymažem to, čo nepotrebujem. No a ak by som chcel mazanie urýchliť, môžeme použiť ikonku vyčistiť, kliknutím na vyčistiť môžeme vybrať rôzne možnosti, no naozaj má vyčistiť stránku. Opäť sa vrátim k nástroju pero. Ak chceme vybrať farbu, idem napríklad nakresliť slniečko, kliknem na žltú, môžem nastaviť hrúbku, mám tu takéto kruhy, najtenší, najhrubší, prípadne bez som môžem tú hrúbku zväčšiť a opäť urobím nejaké kreslenie, takže mám takéto slniečko. Ak ho chcem vyfarbiť, kliknutím na plechovku, výplň, daný objekt vymažem. Môžem použiť aj krok späť, ak som sa pomýlil, vyberiem správnu farbu a opäť to zopakujem. Tu je to trošku také neúplné, opäť použijem pero a dané prázdne miesta vyplním. Toto je základná možnosť, ako pracovať s programom Active Inspire. Samozrejme je tých možností oveľa viac, ale v tomto momente daný objekt, daný zošit uložím štandardne, ako to robievame cez akýkoľvek program, súbor, uložiť ako dôležité je, že treba navoliť, kam ukladám a názov súboru. Názov súboru nazvem napríklad slnko, uložím to do pracovnej plochy, dáme uložiť a v tom momente je prvý projekt slnko uložené.